Perníky. Jeden, dva, tri, len sa na mňa pozri. 3, 4, 5, vráť sa späť. Poďme spraviť ešte koláčiky navyše. Ale sme tu len my traja. Sme 4. Nie 5. O áno, nesmieme zabudnúť na Lucy. Poďme spraviť dosť pre všetkých. Pre všetkých kamarátov. Nikdy nie je na škodu upiecť aj nejaké perníky navyše. Jedna druhej riekla, keď koláče piekla. Požičaj mi lopatu, keď si už napiekla. Raz tak, raz onak, už to celé máme a všetko pekne na plech poukladáme. Čo to je? Je to taká pesnička, ktorú si spievam, keď pečiem perníky. Skúste to. No tak, jedna druhej, čo teraz? Riekla? Výborne, medvedí, keď koláče. Koláče piekla. Požičaj mi lopatu, keď si už... Keď si už skončila, dopiekla, napiekla lopatku. Ja som presláveným vodcom perníkových vojakov. A ja som kráľovnou všetkých perníkov. A čo bude tento perník? Ja som roztomilý bodkovaný perník. Skús to takto, medvedík. Pozeraj sa. No, je čas dať perníky do pece. Teraz musíme počkať. Voňajú chutne, babička. Ešte sú príliš horúce, ale musíte ich strážiť. Veľmi pozorne. Strážiť ich? Radšej by som ich zjedol. Ale ak nebudete pozorne strážiť perníky, môžu sa z ničoho nič postaviť a utiecť preč. Naozaj? Ale babička. Áno, obzvlášť keď vonku sneží. Perníkové koláčiky zbožňujú hrať sa v snehu. A ako dlho ich musíme strážiť? Až kým sa nebudú dať zjesť. Aha. Nespustíte ich z očí? Zatiaľ idem von po drevo, dobre? Stále ich sledujte. Verte mi, deti, perníky vedia byť naozaj veľmi prefíkané. Myslím, že jeden práve žmurkol. Myslím, že jeden sa práve pohol. Dávajte pozor, jedna druhej riekla, keď koláče. Keď piekla koláče lopatou? Nie. Jedna druhej riekla. Keď koláče piekla. Správne. Požičaj mi lopatu, keď si už... Napiekla. Raz tak, raz onak a už to celé máme. Zvládli sme to. Už to vieme správne. Raz tak, raz onak a už to celé máme. A všetko pekne na plech poukladáme. Sneží! Sneží! Útok! Sneh! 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 Počkajte, Nemôžete odísť. mali sme vás predsa strážiť. A potom sme vás mali zjesť. Ak nás chcete zjesť, musíte si nás chytiť. Vráťte sa. Utekajú nám. Kam zmizli? Perníky vedia byť teda naozaj veľmi, veľmi prefíkané. Tam sú. Kde? Tam. Vráťte sa. Počkajte. Počkajte.
Čo to bolo? Niečo mi práve prebehlo cez dom. To boli perníky, musíme ich chytiť. Ja milujem perníky. Na, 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 na. Poďme. Au. Čo ma to zrazilo? To sú perníkové koláče. Musíme ich chytiť. Perníkové koláče? Hej, vráťte sa sem! Čo? Čo? Aj tak vás zjem. Vráťte sa. Počkajte na mňa, perníkové koláčiky! Perníkové koláčiky? Kač. Spomalte. Tak, tu ste. Ešte, že nám tie perničky nikam neutiekli. Čo? Je iba jeden jediný spôsob, ako sa uistiť, že perníky neutečú. Aký? Zjesť ich. Videl niekto toho slávneho vodcu perníkových vojakov? Ja nie. Ani ja nie. Nie. Ja nie. A teraz som voľný!